Poď, ukážem ti, tu som našu vyžakú jaskyňu. Daj. Počkaj, mám tu žraldo. Voláke. Mám. Tuto. Tu som prosím... Máš doma ducha? Vidíš to? Aj to by sme mohli natočiť. A tuto som si kopkal, dočkaj, ale tuto som mal jedného nepríjemného zákazníka. Musel som ho zamurovať. Nebude ani respawnovať, vieš? Však to je dobré respawn. Chceš ísť dole, typujem. Chcel by som ísť dole, keďže som tam ešte nebol. Je tam nejaká voda do strebina? No, akurát na ňu stojíš, tuším. Hej, pochybujem o to. A je to voda! Hej? Áno. Ja neviem, ja mám šedr, ja ani nevidím, skúsim tam skočiť. Hej, bola to voda. Žiješ? Hej. Dočkaj. Ale tu je, to ani som nekoho. Idem zebrať fakla, nemám tam oné svetlo. Hneď som naspak. Dočkaj, čo neviem, či ja som opakle nedošiel, jak som došiel v obrnení. Taká práce je. A ďalej, au. Kámo, creeper mi vylezol z baráku. A idú hneď dvaja. Ja prevzdušnil? Dočkaj, ja to idem prezdušňovať tuto. Jednak minule som tu spravil obsidian, nemám ešte oné, jak sa dostať do nerdu, budem tu musieť oné vyklčúvať. Kámo, tak ja ste mi do baráku a... Ja tu mám creeper. Ivan, ja si nevšímaj. A ja mi za prdelu buchol teraz. Kámo, ešte aj skeletón. Nemám čas teraz na teba, daj mi pokoj. Au, zhodil ma, no nič. Dobrá hra, ty len tedy, keď si neprichystaný, nečakáš to a pri tebe buchne creeper alebo také veľa. No, momentálne som došiel aj o schody, takže asi štýlom, že to budem musieť mať jak hľadiť. Chcel si do jaskyne náhodou? No chcela, ale chcel som prefakl. Teda až tu voláke mám. Nemám. A mám. Však ja im mám za sebu. Ježiš. Ty si tej jaskyni? A pozri tento šmejt. Hneď som tam. Len ten skeleton má... A ďalší creeper! No, ten mi teď buchol za prdelu, kámo, ja sa tam... Aj to som počul. Nedostanem. Tore, prečo ty nemáš ten Optifine? To ti stačí dať iba tú jednu torcu do ruky. Však ja mám ten Optifine. Hej, tak stačí, že máš jednu tú faklu v ruke a vidíš všetko. Ale ja si to tam s tým osvetlím dole, vieš? To ja to tu môžem osvetliť, čiže ja ich mám veľa. Nie, ja si to s tým osvetliť sám. Idem za tebou. Kámo, tak toto som nečakal. Len sa toto osvetlíme, počkaj. A tu som videl také paučie, oné sračky. To, kámo, ty si aký napíchaný jak ihelníček. Tak to nie je, pomedaj kde. No počkaj, ešte som neskončil s osvetľovaním. To musí byť veľa svetla všade. A tu je na niečo v pláne? No však ideme oné, na diamant. Tak to je to diere diamanty, ne? Prečo? Lebo tuta diera aj končí. Prečo ja som mŕtvy? Mám jedno hapko. Toto robia slimy. Kámo, ty si objavil miesto, kde sú slimy. A to je čo? To sú tieto zelené, z nich sa dá robiť lepidlo. Vieš, aké sú zlatné? Á, našiel som železo. Máš raz šťastie život. Našiel som železo. A fakt to nie, musíme ísť ťažiť ručne tým pádom. Ale skeleton, daj pokoj. Aha. Tak ale, pozri, zas. Ináč, mám na teba otázku. Funguje ti, keď dáš do chatu lomeno back? Áno. Hej. Tak už ti nebude. Prečo? Lebo ho ideme rušiť. No tak, ale u mňa ho neruš. Všade ho. Kámo, potreboval by som pichnúť. Hej, taký to si ty, dravec. Áno. Nič nemám. Nevím sa dostať k mojej bedni. Ja som sa prekúpal 5 metrov dole, no 5 blokov, a tam bola ďalšia diera. No pekne. Trošku ma to akože naštvalo. Kámo, ale ten skeleton už má sere. Dobre, teraz jak naspak. A kde si? Vrajím, že ja som spadol do ďalšej diery a tu už je toho hrozne veľa, chceš ísť sem? A však ja ťa hľadám a ti teba nikde. Ja ti to ukážem, veľmi rád. Aha, tu, poď. Aha, tu som kopal. No. Ideš dole. A teraz tu nespadnú dole, lebo tam není voda. Aha. Hej, poď. Môžem? Padaj. Ale nehyb sa, keď budeš padať. Jaj. No. No a hneď, pozri na to, hneď je tu živo. Hneď je tu živo. Keď to osvetlíš, vieš koľko to toho je? Kámo, ale tak toto není dobre. Však keď sa ti nepadí. Počkaj, á, dobre, dole. Okej, konečne. Máš lapis, aj železo, pober si to. Ja idem ťažiť, počkaj. To je tvoja beňa? Tvoj šut. Wow. Zombák. Dobre.
Ten si prdol, alebo čo si, čo spravil? Já si to tu len vyťažím, pretože môžem. Tak môžem ťa skúsiť hitnúť pesťou? Prečo? Len tak, iba pesťou. Nie mečom. Kús. Dobre. A to je ako na... Lebo... Ja tu mám taký režim, že God Mod. A ja keď si ho dám, tak by som ťa mal zabiť na jednu ranu. Tak to neskúšam. Lomeno, nedokážeš ma zabiť. Poď ma skúsiť zabiť. Počkaj, ja tu mám pavúka teraz. No, skús ma zabiť. Nemôžem. Aha. Vidíš, ja tu mám survival. Nemôžem, ani zašlo žralo. Nemáš hoľaké žralo pri sebe? Mám, ne. Máš železo, som to tiehol. Podok! Kámo! Ďalšia epizóda I am still dying in the cave. The Schmade player. Asi tak. Ďalší názov I am Schmade player. Tak ale... To prečo je tu toľko? Lebo máme... Lebo máme... Máme... No, sa vykúte. Nastavené... Hard. Vy máte na... Hard. Preto ma to tak štve. Aha, ináč kamaráde, ja mám Eurotrack a mám tam vlastnú firmu, vieš, aká to je haluzárna tá hra. Eurotrack simulator? Tomu ver. Poradečku. Bolo to zapiť. No, s tým mal teraz také actually action. Jo, mohli by sme aj ten Left 4 Dead dať takedy. To bude epizód. Neviem, asi, vieš čo, dneska bude ešte Minecraft, ale zajtra chcem robiť herné video, pretože som dlho herné video nerobil. Že môžeme dneska dať Left 4 Dead, ak si. Nie, dneska na pol. Dneska na to. Na pol hoďku. Čím toto a dáme to zajtra, dáme normálne full, buď hodinu alebo play a skúsim to rozstrihať na pol hodinové epizódy. Dobre. Však vidíš hrať Left 4 Dead, ne? V živote som to nehral. To vážne? Ale nie, teraz bez randy. No bez randy. Kámo, ty skeletóni! No, tak to si užiješ. Len čo som pozeral tvoje gameplay. A ako čo? Už by som išiel aj do prdzeli od tato, pretože mám ich tu stále za nezarytila, čo je až nepríjemné. Poďme dole ťažiť. Počkaj, už zombáč, na tohto zombáka. Vyfackal som. Tu furt po mne volá do stríla. Aha, tu je ďalšia diera, poď. A kde si zás? Vieš čo, dole som išiel, tam som kopal, no. A poď dole. Počkaj, nechoď ešte, nechoď, ja ti tu postavím vodu. Ale ja tam pôjdem a hneď umrem. A už po mne stríla. Poč. Ja tam nejdem, po mne stríla. Teda ale skoč iba rýchlo. A kde mám skočiť? Tu, do tej vody. To čo, ja som ju zrušil. Tak mi to neruš. Sorry, ja som ju zrušil. Poj. Tak ale daj. Pred skeletona. Kde je? Dobre, díky. Prečo som ho fatka, keď som mal mať meč? Aha, tu sú vesničani. Je ich doli. Poď sa pozrieť. Aha, diamant, počkaj. Ale si idú. A vážne, to si berem. Nie. Ty si mi ho čorol? Prečo si mi čorol diamant? Neviem, ale mám 7 diamantov. Mali byť môj. Kto by videl prvý? Ja. No, presne preto ich mám ja. Jasné. Kámo, ty zombi. Aha, tu je ďalšia cave. Podľa čo som teraz vy... Aha, zlato. To chce zlato. Hýbaj preč, hýbaj preč, hýbaj. Dajte mi pokoj. Vieš, čo som vymyslel? Čo? Nefunguje tu X-ray. To je ten kit na to, aby si videl diamant. Čo, ty ani nevy... Vieš, koľko banov padlo, kamaráde? Ja tu mám teraz menšiu mexickú plichtu s onými s vesničanmi, takže... Nemám ťa teleportať. Jako mohol by si, lebo to tu začína hustnúť. Tak chceš či nechceš? Aj, neviem na čo čakáš. Dávaj. Konč. Nemám čo ale ešte. Čo, aha. Už nemám kde ujsť. Ale som predeli. Lepá ulica. Ha, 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 vidiaz. Tam jedeme, poď na druhú stranu. Tam, odtiaľ som prišiel. No tak poď. Poď. A prečo idem prvý? Toto sa mi neľúbi. Ahaha, diamant. A koľko? To ja som tu mal takéto jaskyne, ani som o tom nevedel. To na diamantové brnenie si stačí nebude. Mizni! Mizni! Ešte tu mám jeden, ešte jeden. Nenehám ťa tu, kámo. A zemal som? Koľko máš? 11. To nevestačí na diamantové brnenie. Alebo na meč. A na čo sú títo červené oné kamínky? To je redstone, to sa používa
na vytváranie tamtoho. Čo? Na vynášať elektrika. Máš proste elektrinu v Minecrafte pre toho. Jaj? Vieš, toho tu je aj veľa. Á, ká, zmizí. Odtiaľ to sme prišli, kam ideš? Čak za tebu. Za teba hľadám, ne? Poďme ťažiť ešte niekde. Vy, už sa nedá ísť nižšie. Mám tu menší problém. Nedá sa, tu už je bedrock. Poď za mnou. Toč. Počkaj, bola, kde som zapadol a nevím, kde. Tak si priamo nado mnou. Iba skoč dole. Kde idem? Ideš preč. Aj. Jaj, bude. To mne je ťažké. 200... A to za jeden týždeň 200? 200, no. Tak to ľahko by to ľudia mať nepoplatené. Kámo, ale tak už vážne to... Čo za chvíľu bude mať? Povedz toho, nie? Áno, keď bude 500 hodín. Keď bude 500 odberateľov po novom. A 3000 hodín. Ale fíšu. Majú nové Čo si ja podmienky. pamätám, a ono to bývalo, že 4000 hodín na 1000 odberateľov. Áno, lenže zmenili podmienky, pretože kvôli TikToku, lebo že TikTok je veľká konkurencia, vieš. Tak ale Aj. oné už. Ja nestiem umrať. Koľko máš teraz odberateľov? 250, 260. Za jeden tým. Za dva. Výborne, za to všetko nechám. Zaujímavé, jak sa ti to podarilo. Čo? Prvý steč, toľko. Vyvú za odberateľov. Ale si z toho vysmiatý, podľa mňa. A kde mám Benňu? Kde mám všetky veci? Tak ja sa tu, one... Ja to kažem. O všetko som došiel, o diamanty, o všetko. Hlavná vec, že mám brenení to. Nevíš, že som umrel? Haló? Jo. Nevíš, že som umrel? Neviem, ale si pôjde domov. A jak tam mám? Chceš sa teleportnúť na... Áno! Aj s mojimi vecami. A tu je zlato ešte, aha. Lomeno. Ja, či ty sa môžeš teleportovať aj na hračov. Vieš čo, daj? A inak, poď sem, volá, čo ti ukážem ešte. Čo som Daj. tu, o, čo som tu objavil? Ináč, vieš, jak sa robí Nether portál? Áno, vím. Ako? Tieto fialové srandy hentam a ze zapalovača. Ale tady, aby si nemusel mať diamantový krompač. Ty to musíš mať diamantový krompač na to? Tady, aby si vyťažil tie fialové No však ja na tú fialovú srandu budem mať dosť času, keď to vyhodím so železným krompáčom, ne? To nedáš. Dá sa to vyťažiť iba diamant. Áno, a to jak? A potrebuješ ich 10, to je normálne. Ich nájsť a vyťažiť. Pozri, toto som tu našiel. Ďalšia jaskyňa. Diera, mne už sa nechci. Ja ti, vieš, ti ukážem po hore a ukážem, jak sa robí Nether portal, kam diamantovať. Aha. OK, idem na to. Jak sa dostaneme hore? Tady to, kámo, ja to tu mám obehané už. Som to kopal v jednu epizódu. Jednu celú epizódu som toto kopal. Aha, pozri si. Ináč, a ten repy, Eurotrack, mať vlastnú firmu. A mohli sme tam brať aj ľudbu, aby sme... Neviem, ten akože Eurotrack simulátor sa mi ľúbi, ale že by ma to ťahlo si to zahrať, to je akože... Inšie by to bolo, keby že mám volant, lenže volant nemám. Pozeraj, ukážem ti, ak sa to robí. Vyťažíš si vrch, aby si toto mohol potom postaviť. Ale ja to nesiem tuto. To nevadí, či to chcíš alebo nie. Idem ukázať. Potom to môžeme zničiť. Ja ho to živote nerobu, takže to bude surprise. Surprise. Teraz, ten vylež ten, alebo aj nie. Tak to nastala nejaká chyba, ne? Chyba systému, no. To čo, jak sa to robilo? Nepamätám. Nevadí. Tak ideme to urobiť sem. Čo teda? Kde je to sem? Hej! Ani to som nechcel. Čo si chcel? Vieš čo ti poviem? Ja, počkaj. Veľmi šlo nad tým. Nemám šajnú, jak sa to robí. Ja idem nahodu. Ja, tak ty ideš na náhodu. A, producer. Ja, hlavne, že tu mám kopu obsidianu. Vidíš, máme prvé dve spot. Teraz potrebujem vyliať vodu dozadu. A následne zoberieš štyri s hlavou. Uvyleješ sem. Dávaj dobrý pozor. Au. Au. Pozeraj, ty drž hlavou, hodíš sem. Počkaj. Porešil som creepera. A nemám žrallo. Zvedavý ty. Mám rád, že vôbec založí. Pokračuj, ide ti tu dobre. A ako, kedy by ten portál... Aha, už viem. Aha, tak to fajn, lebo to spravíš.
to je, že jedna strana, hej. Chceš to spravit na to, urobíš tady to, že vlastně urobíš ten tom prvý, na bok, zlava dleš. Svorač, svorač je ten tvojej ten urobíš tak, že máš lávu, hodíš tam následně ještě to. Mohli to postavit tak. No to jsem zvedavý teda. Na čím mi to povede? Aha, že to bude fungovat. Sedi, já to asi mám. No. Nevíš, že to já chcem. Aha, ideš sem hore a tu zase to... Ty sem hore nemusíš. Ja je tak, no to musím mať obsidian. Tu nič nesvíti. No hotovo, vybavené. Neverím tomu, že som to spravil, ale je to aj teď všade teď. A je hotový. Ty to stačí iba ten flinten steel, ten zápalovač. A pum. Wow. No teraz tam ale nejdem. Ja sa idem pozerať ze strany. Je tam volačo? Tu ešte žiadny mob tu není. Určite? Ne, že sa skydám jak aj minule. Nie, žiadny tu není. Je tu to drevo, ne? Prečo je tu láva? Neviem, ale je tu to červené drevo. Parádne. Ukáž, že by sme mali nové oné recepty? Aha, paráda. To som nečakal, ja som zabudol, že funguje. Čo? Pretože zničíš čas stromu a spadne celý. Jaj? Pomôcť. Dobre, radšej idem nazad. Za ti nepozdáva. Pekne, pekne. No fajn, idem do svojho domčeka teda. Ukončujem video.